Pravo bok. Pravo bok. Pravo bok. Dobre, Jaro. Perfektne, páni. Ideme teda na pózy. Dvojitý biceps vpredu. Double bicep. Široký chrbtový sval spredu. Len spred. Front. Daj nohu dopredu, Jaro. Hrudník z boku, ľubovoľná strana. Side, chest, any side. Pritlač nohu poriadne. Perfektne, páni. Ideme na chrbtové pózy. Dvojitý biceps dozadu. Double biceps. Back. Široký chrbtový lat spread. Back. Pokrč sa, Jaro, pokrč sa. Perfektne, páni. Ideme na tricepsovú pózu. Triceps z boku, ľubovoľná strana. Side triceps, any side. Dobre. Perfektne, páni. Brucho, stehná. Odkop tú nohu. Most muscular. Naozaj najsvalatejšia póza, obľúbená. Perfektne, páni, ďakujem. Nikolás, go please here. A na štvrtom mieste Jaroslav Kapusta zo Slovenska. Gratulácia. Máme 3 medailistov. Je to jasné. Bude to tesné podľa mňa. Ideme teda na bronzovú medailu. A 3. miesto v kategórii men 3 kapa. A na 3. mieste skončil Adam Kubus. Toto. Veľká gratulácia, Adam. Pozdravujem ti ceny, moji kolegovia. Už máme posledných postojacích. Obidvaja zo Slovenska.
Výborne vyzerajú, perfektná forma. A na druhom mieste teda skončil Slovák. To neprekvapí. A je ním Michal Púček. Takže máme víťaza Tomáš Ondrej. Ale na druhom mieste Michal Púček. Veľká gratulácia, bol to podľa mňa náročný súboj. Ďakujem vám chlapci za to. A teda víťaz Tomáš Ondrej v kategórii Metry na má roku 2024 medzinárodných majstrovstiev Československo-Rakúska nominačnou súťažou na NAMA. Veľká gratulácia všetkým zúčastneným. Poprosím o fotky fotografov Victory Pose. Vyjdeme ruky, odfotíme sa pre fotografov. Ďakujeme, zatleskame im. Top 3 poprosím. Top 3, voľná póza, zapozujte si, traja Slováci sa nám zišli na pódiu a iba víťaz poprosím.